Drahí priatelia, patríte aj vy do skupiny ľudí, ktorí dospievali v období 80 -tych, 90 -tych rokov? Aj vám sa z hitov tohto obdobia postavia chlpy na ruke? Chlpy na ruke, tiebe, ty, ole, more. Počúvaj, bratn, akože do you know what is it plťka? Že nevieš, akože nevadí, lebo najkrajšie plťky sú na hore a roni, hej? Lebo dojde ty 23. oktobra do Lážo plážo. Pretože Lážo plážo je cesta, trafo je smrad. Na generálny reštart organizmu a zažiješ nezabudnutelný mega oldies žúrez. Neholí si nohy. Do tanca vám budú hrať DJ Matthew a DJ Yogi. A čakajú na vás súťaže a prekvapenia a tak všetko ďalej. A možno príde aj kúzelník Talostan. A samozrejme welcome drinky, ty Julko. Takže ešte raz pre hluchých. 23. október. Lážo plážo. 19. hodina. A všetci v oblečení ako v 90 rokoch. My máme prima rodiče. Budem na Mejdan do piče. Si prdol?